Ahojte kamaráti, opäť vás vítam pri ďalšom videu a nachystal som si pre vás jednu krásnu RTO štúdiu. Ako som spomínal, síce teraz nado mnou nevidno RTO knižku, ale toto je tá knižka, o ktorej som hovoril a ktorú nájdete aj v popise tohto linku. Je to Richard Rorty, šachový génius od Oliveru Solgu. Vrelo ju doporúčam každému šachovému fanúšikovi, ktorého zaujíma trošku história slovenského šachu alebo konkrétne aj tohto šachistu, naozaj geniálneho šachistu. Neskutočne spracovaný životopis Richarda Rortyho. No a ja som túto knižku už aj aktuálne dočítal a práve preto ma to aj inšpirovalo k tomu, aby sme si pozreli zo pár Rortyho štúdií. Takže poďme na to. Ja toto odložím teraz na chvíľočku. A pred nami vidno jednu jeho krásnu štúdiu. Ja by som však začal citátom, pretože práve v tej knižke, ktorú ste pred chvíľočkou videli a ktorú nájdete aj v popise tohto videa, je veľmi mnoho citátov Rortyho, ale aj iných šachistov tej doby. A on tam mal jeden krásny citát, ktorý mi tak akože utkvel v pamäti. A to bolo, že zlatým pravidlom šachu je, že žiadne zlaté pravidlo neexistuje. Takže možno takýto úvod a poďme už sa teraz pozrieť tejto jeho štúdii. Mňa zaujala práve opäť tým takým zaujímavým koncom. O čo tu ide? Bielý sa snaží pešiaka dostať na A8 a postaviť si dámu. Čierny zase tuto má jedno poličko a tiež by si chcel postaviť dámu. No, problém je v tom ten, že ten čierny pešiak je vlastne teraz napadnutý kráľom, takže ho môže bielý poľahky vyhodiť. Na druhú stranu ten čierny v podstate má na dva ťahy, vie priskočiť k tomu a pešiakovi a tiež ho vyhodiť a potom by to už bola remiza, lebo vlastne čierny dokáže obetovať strelca za tohto pešiaka, no a jazdcom už bielý mat nedokáže dať. Takže bielý je vlastne v tejto chvíli na ťahu a pokiaľ nespraví nič ako keby také zásadné rozhodujúce, tak čierny v podstate má jednoduchý plán, pristúpi na poličko B5 a vyhodí pešiaka na A5. To znamená, že tu je asi jediná rozumná možnosť pre toho bieleho a to je hneď zahrať jazdec D4, dať šach. No a v tejto chvíli čierny stojí pred takou Sofínou voľbou. Pretože čo má spraviť? Poďme si pozrieť v podstate možnosti, ktoré sa tu tomu čiernemu naskytajú. Jedna z tých možností je kráľ B7, teda ustúpiť a týmto spôsobom sa snažiť vyhodiť toho pešiaka. Pokiaľ by zvolil čierny tento postup, tak v tejto chvíli môže bielý vyhodiť pešiaka na H2 kráľom. Čierny teda postupuje svojim plánom a chce vyhodiť pešiaka na A5. Bielý si ho tým jazdcom teraz pokrie, takže ho čierny nedokáže vyhodiť. Čierny dáva šach strelcom a zároveň sa dostáva na túto diagonálu, kde môže kryť aj postup A pešiaka. Kráľ ustupuje na H3 a čierny kráľ potrebuje vlastne získať alebo vyhnať tohto jazdca z polička B3, aby dokázal napadnúť pešiaka na A5. Takže kráľ ide na B5, chce sa približiť k tomu jazdcovi. Král ide na G4, napadol strelca, strelec ustupuje na B8, čo je asi najrozumnejšie, pretože je práve ten postup toho A pešiaka. A bielý teda rozbehne sa druhým pešiakom do dámy. Čierny pokračuje vo svojom pláne, chce ohroziť toho jazdca, aby potom mohol dobiť pešiaka na A5. Bielý postupuje dopredu pešiakom na F5, čierny vyhodí jazdca, bielý ide opäť pešiakom F dopredu, už sa približuje, no a teraz vlastne ten čierny ide napadnúť toho na A5, takže trošku popojde, ujde mu. Čierny opäť ide za ním, no a v tejto chvíli bielý vlastne potiahne druhým pešiakom na F7.
a vidíme, že tieto dve políčka, teda F8 a A7, STLS nedokáže pokryť naraz. STLS ich dokáže pokryť v podstate z políčka C5 jedine. No ale aj tak by vlastne nasledovalo to, že jeden ten pešiak by postúpil a STLS by ho musel vyhodiť a následne vlastne by postúpil druhý. To znamená, že teraz, ak by STLS napríklad išiel na D6 a chcel zastaviť tohto, no tak tento pešiak sa premení na dámu. A v prípade, že napríklad král ho vyhodí, no tak jednoducho si bielý postaví dámu a vyhral. Takže král B7 by úplne nefungovalo. Takže čo potom jazdec D4 spraviť? No na B5 nemôže ísť, lebo tu je jazdec, tak na A6, na B6 nemôže ísť, lebo tu je zase pešiak. Tak poďme sa pozrieť, keby šiel napríklad na kráľom na D5, čo vyzerá tiež tak akože logicky, lebo napadne toho jazdca. No a v tejto chvíli potiahne bielý vlastne pešiakom na A6 a toho pešiaka už nedokáže čierny vlastne nejako zastaviť. Nedokáže sa tam ani strelcom nejak rýchlo dostať, ani s tým kráľom vlastne už nedokáže toho pešiaka dobehnúť. Takže jednoducho takto by bielý vyhral. Je to potom jazdec D4. Asi najrozumnejší, alebo taká, že najväčšia šanca je ísť kráľom na C5, kde ten kráľ napáda jazdca na D4 a zároveň sa drží aj v blízkosti vlastne toho nášho nebezpečného pešiaka na A5. No a v tejto chvíli je vlastne krása tej celej štúdie, že ako má ten bielý pokračovať. Bielý tu má teraz viacero možností, ale nie všetky sú samozrejme správne. Poďme sa na ne pozrieť. Ak by bielý chcel teda zachrániť tohto pešiaka na A5 práve tým motivom jazdec B3, tak by dal jazdec B3 šach, král B5 napríklad, král vyhodí tohto pešiaka na H2 a v podstate táto situácia je rovnaká až na to, že čierny má o jedno tempo viacej ako v našom prípade, keď král išiel tuto na B7 a sme sa dostali vlastne do tejto situácie. Presne tá istá, len čierny teraz vlastne stojí už na B5 a tým pádom mu celá tá kombinácia vyjde a dokáže s tým strelcom a králom vlastne potom zastaviť obidvoch pešiakov a partiu remizovať. Takže po jazdec B3 by ten čierny bol ešte spokojný. Takže čo potom král C5? Tak potom král C5 ešte tu máme možnosť veľmi lákavú vyhodiť vlastne pešiaka na H2. Čo sa stane, keď ho bielý jednoducho vyhodí? No v tejto chvíli získava čierny dôležité tempo, dáva šach so strelcom. Král ustúpi H3, aby mohol podporovať potom pešiaka na F2. Král H3 Král teraz vezme toho jazdca a po nejakom A6, teda keď tento pešiak bude chcieť utekať, ide čierny na strelcom na B8 a čierny už túto partiu remizuje, pretože dokáže sa králom postaviť vlastne kdekoľvek tuto pod toho pešiaka a vlastne s týmto strelcom pešiak na A6 nemôže sa pohnúť, lebo strelec ho vlastne vždycky vyhodí. A strelec tu môže chodiť takto hore-dole napríklad. Takže takýmto jednoduchým spôsobom ten čierny dokáže remizovať. No a paradoxné je, možno aj ten ťah človeka napadne, aj keď veľmi, veľmi asi ťažko, je vyhrávajúce král H1, teda ustúpiť úplne do rohu šachovnice. A prečo je tento ťah krásny? Lebo v tejto chvíli vlastne je čierny úplne bez šance a partiu automaticky prehráva v podstate po akomkoľvek ťahu. Pozrime sa na to, v čom je to krásne. Tento strelec, napriek tomu, že my vieme, že strelec je taká dlhonohá figura a môže chodiť po šachovnici hore-dole, v tejto chvíli kdekoľvek sa pohne, tak dostane od
jazdca vidličku. Vidličku teda na strelca a kráľa, čo je proste neuveriteľná zhoda náhod. Poďme sa na to pozrieť. Takže ja budem zeleno vyznačovať tam, kde môže jazdec dať čach. Keby šiel strelec, strelec na G7, tak dostane túto šach na E6. Keby išiel na F8, tak dostane opäť na E6 šach. Keby išiel na G5, tak dostane na E6 šach. Keby išiel na F4, zase na E6 šach. E6 je také obľúbené políčko. Keby išiel na D2, tak dostane na B3 šach. A keby išiel na C1, tak opäť dostane na B3 šach. No a jediné políčko sme nespomenuli, to je E3, ale pokiaľ by išiel na E3, tak tu by ho bez menu vyhodil ten pešiak. Takže je to neuveriteľné, ale tento nešťastník strelec sa dostal vlastne do takej situácie, že nemá žiaden ťah, nemôže sa pohnúť. Taktiež sa nemôže pohnúť tento pešiak. No a král, keď sa v podstate kamkoľvek pohne, tak pešiak ide dopredu do dámy. A ten čierny ho vlastne nevie zastaviť. Prúser je v tom ten, že vlastne ten čierneho král nedokáže stúpiť na políčko B5, tam je jazdec, ani B6, lebo tam je zase pešiak. Takže v podstate ani na políčko C6, lebo tam je tiež jazdec. To znamená, že ten král čierny je taký odrezaný od toho pešiaka. A je to proste neuveriteľný cukcvang takýchto troch figúr. V podstate dve sú kvázi ako keby strede šachovnice alebo veľmi pohyblivé. Veľmi pekná štúdia od Etiho. Ja vám ďakujem za pozornosť. Budem rád za vaše lajky, dislajky, komentáre. A teším sa na stretnutie pri ďalšom videu. Ahojte.